Takže tu máme zase výjazd od obce Zlaté, vlastne z Mnichovského potoka. Od toho potoka, kde bude brod cez potok a hore smerom na Siedlo Čerešňa. Čiže tade prídu aj elektrobajky. Tu navidíme hore. Tu už sme vlastne na tom sedle Čerešňa. Elektrobajky nebudú odbočovať vľavo, ale pôjdu hneď vpravo. Tadeto. A vlastne hneď okolo toho stanovištia, kde som vravil, že bude sídliť horská služba a záchranári, tak prejdú hneď smerom na tú žltú Bardejov Vimbark. My to voláme, že smerom na Baklešane, tam sú také veľké lúky. A tam bude zase odbočka doprava a zjazd zase smerom dole k Mnichovskému potoku okolo Poľovníckej chaty. Takže toľko pre elektrobajky v tomto úseku.